Zdravím vás ľudia, vítam vás opäť u ďalšieho videa Andy a okrem toho, že ma nasralo, že sa mi pokazilo kreslo úplne, ale akože sedím na ňom, takže pokiaľ na ňom sedím, že som nespadol, tak môžeme natáčať a ukážeme si video návod, jak sprovozniť Ústí nad Labem. Myslím, že som ho netočil a keď, tak už mi šibe. Toto si nevšímajte, to si zmažem, lebo si kupujem normálny ony. Tak Ústí, kde si? Ústí? Len s tebou sex? Ale nie. Hravím hovadiny. Kertchfer, to máme. Fatúr. Medio. No. Plus to bude aj na videonávod, ako si zariadiť správne busovko, lebo mi jeden písal, že nevie ako na to. A že mu busy nefungujú, ale podľa mňa Solaris Urbino Setín, ten nič. Tu je Ústí nad Labem OMSI 2. Tento súbor by mal byť od Antona a Pivca. Najprv ho robil Pivec, len Anton opravil tieto ona, aby bol jednoduchšie kopírovateľný. Autor mapy Pivec. Ľahšie stiahnutie Anton. Úprava. Prvý krok, stiahnite Ústí nad Labem do OMSI 1 a nainštalujte. Do OMSI 2, krok 2. Zložku súboru skopírujte do zložky a hru dajte nahradiť. A mapa je nainštalovaná. Mám otestovaný a spôsob funguje na 100%. No aby tebou to prepíšem na normálne percenta. Spustite mapu a hrajte. Upozorňujem, ak je chyba, nie je to patkom, ale pc. Ja mám výkonný a ide to OK. A ja mám výkonný, to máme ten istý. Vychutnajte si to bez lagov. Autor Pivec. Toto si nevšímajte, to pre vás není vedľa, to je vedľajšie. Oni spolupracovali len mierne, že Antona mierne tým podporili a teraz mňa v natáčaní týchto tutoriálov podporuje aj táto osobnosť trocha. Takže tak. A tu je jeho e-mailová adresa, kde je fakticky hovadiny. A že mne môžete písať na Andisek, Instagram a tak ďalej, ale podľa mňa ja bych vám tam mohol radšej dať ešte jedno a svoju biznis e-mailovú adresu, no. Toto môžete písať jemu, ale tak podľa mňa jemu nemusíte písať nič. Ale nie, nechcem to ukladať, ja som len symbolický. No ešte raz si to načítame, lebo ja som líne prase. Takže ideme na vec. No, nájdeme si zložku z OMSI. U mňa je to Steam Apps. Bo mám cez Steam. Ale kto ho nemá cez Steam, by to mal mať zvlášť. Jak to mal aj Snavalker, že keď mal zakúpené, má to zvlášť. Ale ja to mám momentálne cez Steam kúpované, takže takto, Steam Apps, Common a OMSI 2. A toto proste celé normálne, klasicky nakopírujeme do OMSI. Teraz sa nám to kopíruje. Aj by som to mohol strihnúť. No, a teraz sa nám momentálne, akože už to máme na 100% a teraz sa robí toto, že sa vám to ide nakopírovať, ale my no približne 15 hodín je blbosť, to ono nevie vypočítať čas v momentálnej dobe. No keď tam bude to, čo potrebujeme, ako dám strih momentálne. No viete čo, ja to tam mám nainštalované a nechcem sami čakať, ale vlastne takto zruším, vy si to nerušte. V prípade, ak vám tam, by vám tam mala vyskočiť taká tabulka, lebo je to, hovorím, jednoduchšie inštalovanie. A vy zvolíte nahradiť. Ja to tam aj tak by nezvolil, lebo ja už to tam nainštalovaný mám. To je asi všetko, čo môžem povedať. A jak sa vám tento tutoriálik ľúbil, môžete zadať lajčík, odber alebo koment.
A zdar akcip. Čau, čau, čau.